Well, shit happens, people, pri úplne novej série na úplne superhru Grand Theft Auto 5, alebo GTA 5, pre tých, čo nevedia. Túto hru som vám sľuboval už dávno, videli ste už intro a práve sa nás začína nový príbeh, začneme úplne od začiatku, čiže vychutnáme si to na vysoké FPS-ka, konečne sa mi to natáči krásne na môj počítači, čo je dosť divné, keďže Metro mi haprovalo aj na najslabších, ale to už sú detaily, ktoré sú možno pre vás nepodstatné, ale pre mňa sú veľmi podstatné. A už začína, takže tíško. OK, rovno nás to hodí do first personu, ale ešte najprv predtým, než čokoľvek iné spravím, bude to, že sa popcháme do Audia. Musíme stiahnuť rozhodne. A SFX konáme trošku potichšie. Pretože takedy ma hra preručí a neviem, ako to bude teraz v tomto prípade. Dáme ako takto. Takto. Myška funguje. Momentálne hráme za jedno z hlavných postáv ešte 9 rokov, tak keď čokoľvek iné stane v tejto hre. Čiže, well... Ináš, chcem vám niečo povedať. Teraz sme tu mali taký jeden... Clusterfuck by som to nazval celkom v pohode. Pretože tá žena, čo tam pred chvíľou vehla, to má byť údajne Amanda De Santa. Pre tých, čo už hrali tú hru, vedia, kto je Amanda De Santa. A pre tých, čo by náhodou nevedeli, kto je Amanda De Santa, je to žena Michaela. Jedno z hlavných protagonistov tejto hry, za ktorého momentálne v tejto chvíli hráme. Čo je taký trošku zaujímavý Clusterfuck, ktorý... Dobre, ale to nevadí. Poviem, povedal som vám to, takže pokračujeme ďalej. Ale to keď podlaším pozeranie sa dozadu a otočím sa celý aj z úzbraňou je trošku príliš. Takže dáme si tento tretí pohľad, lebo zhráme GTAčko predsa len. Budeme sa užívať aj ten pohľad, ale samozrejme keď hráme GTAčko je hlavne ten tretí pohľad tej tretej osoby, ktorý je celkom dobre vyvážený a mne sa celkom páči, pretože ten od prvej osoby je taký trošku závraťový podľa mňa. Tvoria sa taký neľmo neprirodzený. Nesedí mi extra, pretože máte malé FOV. Dobre, zdávame sa, pán oficír. Ešte som sa to stiehol do príbehu rovno. Ale inakšie by to asi nešlo, pretože... Nehrám tu úplne od začiatku, aj tak nás to chtiel len do príbehu bez nejakého uvítania, takže... Týmto vás vítam pri mojom videu, samozrejme. Je to prvý diel z GTA 5 informačnou, čiže... Zabudol som sa na stavitú cenu prvú časomieru, čo je trošku moja chyba zase. Čiže to diel bude prvý, bude trošku dlhší. Keď sa prebehne táto naskriptovaná ukážka, nadstavíme čas na 100 minút časovači. 30 sekúnd. Dobre, a teraz by sa mal začať najkrajšia časť, čo je prestrelka s pár bundami vonku. Potlač to. Musíme tu moť. Zdravím, môžem mať tu krajšie zvuky. Ešte viem, v čom prečo tak nahodno počujem zvuky. Moje slúchatka zase dodrbali, musím to na čo nadstaviť. Give me second. Really second. Only second. Oh, fuck. Stíši. A ešte to asi stíšim aj v settingsoch. Settingu. Dneska mi to ako nehovorí, ale mne nikdy nie. Pretože som taká trošku čubitná a piča a všechno dohromady. Takto to dáme na polku. Wrong profession! Dobre hovoríš ty. Momentálne hráme za Trevora. Trevor Phillips. To je najväčších čurákov v tejto hre.
a ktorý pôvodne v hre ani nemal byť. Lebo keď som pôvodnú ukážku, úplne prvú na GTA 5, tak Axios, ktorá sa hrá s Franklinom, či s Michaelom, mal hrať pôvodne iba Franklin. Po pôvodných dvoch, čo vlastne boli, tak ukázali iba dve postavy, Michael a ktorý odkýba o chvíľku príde. Trošku vám to spoilujem, ale to nevadí. Čo tá misia, kde idete za tým lietadlom, keď tam mal byť pôvodne to iný, ako tam je teraz. Čiže, well, tak to je teda, že pôvodne ani nemal byť Trevor, ale možno ho nehali, tam zaradili, mu sa nedal krátky príbeh. Možno, povedzme si pravdu, komu prišla tá postavička najsympatickejšia. Z celej tej série, no z celej tejto hry, komu prišla tá postavička práve, teraz spomínaného Trevora Phillipsa, najsympatickejšia, ako povahou, alebo najšialenejšie dá sa povedať. Takže sa ľahko dala zapamätať. No je to úplne jasné. Ha, tu nejaké jeho povestné huziky. Najdeme. Fuck you too! Počkaj, a vy tam občas počujete, keď povedia Angličania fuck you too, ako keby povedali fuck you too. Dobre, toto sa mi páči osobne, to šoferovanie z prvého pohľadu, ale ja som tak trošku nadrzený na tieto veci. Každú hru, kde sa dá dať pohľad z prvej osoby a šoferovať tak, tu tak ju hrám proste. Poď. Policie sa údajne nevšimli, ale tu na tejto križovatke s ním bude to... Tunak to zveme môjim krásnym driftom, ktorý nevyšiel, ako inak. V tejto sérii bude dosť nepodarených vecí, napríklad mojich driftov. Toto je dosť zaujímavé. A dúfam, že sa vám táto séria bude páčiť, pretože ona sa vám musí páčiť, pretože... Už potom neviem, čo by sa vám mohol páčiť. Prvý kráč to je na mojom... Na mojom kráči. Prvýkrát, čo na mojom kanále, nie je taká FPS strieľačka, ale taká polovičná. Dobre, tento prolog je taký dosť dlhavý, podľa mňa. Ale je pekný. Je pekný, má niečo do seba, má svoju hĺbku. Není to ako iné GTAčka, ako GTA 4 napríklad. Tá sa začínala takým zvláštnym spôsobom. Že si sa v podstate iba objavili v... Nie Los Santos, to je toto, ale si sa zapotorujú, nevidím. Ty bolo nenapadne ma hrať, ako si to presne volá. Nenapadne ma, nie Vice City, ale Liberty City. Liberty City, vlastne New York. Ale no, autorské práva nedovolili ani názov. Koho by to napadlo, kurva zrád. Užite si to ukážiť. Did not die a hero's death, but he was a man. Our Lord was crucified with two thieves. So for
perhaps should not judge. To je také smutné. Michael zomrel. Alebo nezomrel? But we know that you will show mercy to our friend. Grand Theft Auto 5. Dobre, oficiálne vítajte v tejto sérii Grand Theft Auto 5. Konečne som rád, že to môžem povedať. Dlho som to odkladal, ale... OK, je to fakt bomba, že to natáčam. Neviem, či veľa ľudí zaujíma príbeh, ale budeme sa robiť aj také blbnutia z GTA 5, ako inak. Samozrejme, môžeme si tu ukázať nejaké buggy, glitche a somariny, ale to môžete vybrať pri iných videách. He's a good kid. He's a good kid. A good kid. Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day. Aj vám chýba v podstate tá hudba, čo? Ale problém je ten, že keby som mal tam tú hudbu, neviem, či není náhodou copyrightová. Copyrightová. Ale nemalo by byť, keďže to veľa ľudí natáčalo. Ale nechcem veľmi provokovať. Ale teraz som počujem tie hodiny si ich mať jebnúť. To vám poviem na rovinu. Nemám tie advantage, ktoré ten kid má. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores. I smuggled dope. And you consider them achievements? These were the opportunities I had. At least I took them. And where did these opportunities get you, my friend? Dobre, musím na zapnúť tú hudbu, bo z toho jebne. Fucking here! The end of the road. With a big house and a useless kid. And I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked. Let it all out. I think I just did. Oh. Well, I think that's all we have time for. The same time next week? I guess. Oh. I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me. Well, a sense of overriding futility is a part of the process. Pauze menu. Á, počkajte, dá sa zapnúť zvuk. Ale už mi ukazuje, že hráme za Franklina. Taký, neviem si, clusterfuckies. Embrace it. Whatever you say, doc. Fajn, to je copyrightové, ale prečo tu budem do toho rozprávať, aby ma bolo tu menej počuť. Takže i tak v tejto sérii, ako znova hovorím, zase sa opakujem ako vždycky, lebo som piča, ale to vôbec nevadí. Myslím, že táto hra sa vám bude celkom páčiť, bolo to jedno z najväčších hier. Pred dvoma rokmi, aj pred rokom, proste vždy keď to vyšlo na takú konzolu, alebo to vyšlo na nejaký glorious PC Master Race, how I can say, brother. Toto je určite copyrightové, tak musím do toho rozprávať. Dobre, toto znelo dosť debilne. Kvôd! Vlažná stráž. Vidíme tu psa, vidíme tu krásne ženo. A vidíme tu krásne domy. Krásny tu pláž, okolí Los Angeles a Hollywoodu, čo vlastne Vinewood predstavuje Hollywood. Vidíme tu ožratého domorodca, domorodca debil, bezdomovca. Tá hudbička je riadne dobrá, nikdy som si to uvedomil. Can you show me where Burko Beach House is? No, I mean, I cannot. Man, won't you come on? Actually, yeah. It's that house right there, with the yellow stairs. Yeah, good looking out, homie. Appreciate it. Man, get your stupid ass on. Damn, why don't you ask him if he knows the fucking owner? Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize. See, what you don't realize is we ain't boosting. This shit is legit business. Legit? Oh yeah, I forgot, huh? 401ks, tax returns and all. Yeah, right. You the one all pumped up on doing this lick, nigga. I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool. You cool? Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs? Yeah, right. Whatever. Pôjdeme si povedať, čo sa práve stalo. This the spin knot right here. Your boy Simeon wasn't bullshit. Man, get your ass in here.
Bring your ass, fool. Always trying to boss somebody. No, takže čo sa práve stalo, musím povedať. Stalo sa nám práve to, že sme tu na s mojim chlapcom Franklinom momentálne. Máme ísť ukradnúť autíčka, no a... Lamar, čo je tamto, to je vpredu, ten vysoký černoch. Ako no, no racist táto hra určite, nebudeme tu robiť žiadne rasistické veci. Proste tu ide o to, že musíme ukradnúť auta a on sa spýtal nášho druhého protagonistu Michaela, ktorý ho uvidíme najskôr. Hneď po Franklinovi. Sa spýtal, že kde je ten a ten dom toho a toho, viete, potrebujeme tam ísť ujebať auta v podstate, keby sa spýtal, že dvaja černoši, čo môžu ne robiť, okrem kradnutia. Berem červené. Ja som mal vždy slovo červené. Like that? Bobby Big Dick on a nigga, huh? See it for real, homie? Everything, nigga. He should have paid the Nizzo. Ako to flechu. Daj mi ju nazad. Ja nechcem kabriolo, nemám na kabriolo, ty kurva. To sa ľahko kladne. Rádio. Dobre, čiže teraz to musíme štrádovať za týmto bielým BMWčkom. Či Audinou, sorry, Audinou. Ktorá je fakt pekná. Ty nám budú títo dvaja telefonovať. Rozprávať si sračky. Čiže ak to chcete počúvať, tak si čítate titulky samozrejme. Ak si ich neviete preložiť, tak to sú vaše problémy, pretože oni rozprávajú v tomto jazyku, ktorý si neviete preložiť. Čiže nemôžete povedať, že som lenivá kurva a nechcela mi to prekladať, čo sa mi nechce momentálne. Ale chcelo sa mi natáčať, tak prečo vám nenatočím práve GTAčko? Right, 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 aha. Black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow, tým. Aha. Čo vám to pripomína? San Andreas, prvá misia, ty traja na bicykloch. A ešte sa nám tu ukážu v jednej misii, čiže... Nadrbal som do auta, kurva rád. Teraz si dáme radšej pohľad tejto osoby, aby som videl, ako som dodrbal. Moje krásne autíčko, tam, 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 fengeline, fengeline, fenge, fenge, fenge. Prdele. Moje vodické schopnosti sú na úrovni VASD, pretože na volante to je lepšie. Preskúšime ťa, nie. Ešte kus. Spomalenie času, to je taká špeciálna abilitka, ktorú má iba Franklin. Fak? Práve som sa dá niečo zamyslel, som začal čítať to, čo mi tam hore vyskočilo. To bolo také myškovanie medzi autami. No to sme už práve zistili, že čo je špeciálna abilita Franklina. Nevystrkuj mi tú ruku, lebo ti ju niekto odrapí náhodou, napríklad ja. Pokračuj, Frank. Vidíme ho, dobre je. Tak, v tejto misii sa mi častokrát stalo, že som práve tu mať nášho Lamaríka stratil. On je jediný trasu, kam mám ísť, vieš, lebo mne to nepovie, kam mám ísť. To nevadí, práve som to pretočil zase, pretože tak analogový plyn nefunguje. Odhopiť! Videli ste práve to, čo som... To, čo ja, toho chlapíka, ako som zobral? Jo, to bola veľká vec. Finally, bitch! When you gonna learn how to move something? I'll show you how to move something, nigga. Be cool, fool. We got the paperwork. Whatever, you explain that shit. I'll see you at the dealership. Explain that shit, my ass.
Asi sa nemám chlapi zrať toho chlapíka, to bude určite tým, že nás naháňajú, nie tým, že máme čornuté auta. To vôbec nikomu nevadí a ja si myslím, že to je úplne najlepšie mať ukradnuté auto a utekať s ním pred policajtom, pretože ja viem jediný, kam sa dobre skryť a už by som sa mal k tomu miestu dostávať každú chvíľu, jo, dostal som sa k tomu miestu. Tam sa mi najlepšie utekal pred policajtami zatiaľ, to ako doteraz. Vždycky som to tak využíval najviac asi. Sa jebol senka na kolajnice, potom som sa drbol senka dole. On sa prevrátil, to ma vôbec nemohlo zabiť, keď nemám strechu. A do piči policajta helikoptera. No s toto som nepočítal tak úplne. Tam mi trošku dojebala plány, no ale čo s tým urobíme už? Uj, do piči, auto ide predo mnou, takže musí zacúmať. Do piče som v kliešťach. Sa skrieme v aute, sa pritlačíme o volant. Teda nikto neuvidí, ale práve nás videlo to auto spoza nás. A keď sa vidíte, keď sa natlačí na tom volante, tak divilne šoféruje to. Zase BMX-u, do piči, musí zdrhnúť nejako. A najväčšia ironia je, že Rockstar sa rozhodol, že nie, že nejako rozdeľovať, že taký rasizmus alebo niečo, čo vám jebe ako rasizmus, že tak existuje. Čo, taký hlavný protagonista hneď ujebe auto, San Andreas hneď ujebal samozrejme, ujebal bicykľu, aby mohol ísť za Big Smokeom a jeho rodnému domu. Na bicykli mu to šlo najlepšie, tak čo urobil? Ujebal si bicykel, nie? Tak čo sa bude srať, aké auto kúpuje bába to spolu? Ujebe si bicykel a je zahojený na 100 roku. Ak sem taký kokot zabevčí, tak ma jebne. Pretože už keď nemáte dvere. Zastavíte si aspoň strechu, nech sa tebe opúčalo na gule. Keď nemáte dvere, to je absolútne žiaden problém, ale keď vám fučí na gule, tak to je fakt veľký problém, keď vám fučí na gule cez strechu. To som chcel zobrať, ale nevyšlo mi to zase, no čo už. Za 5 eur mi by to možno vyšlo, ale no, platy nie sú bohojaké a viete, no. YouTube money sú ťažké. Tak prepáčte mi, že som z začiatku nič nehovoril, chcel som vám nehať tie ukážky, aby ste si ich pozreli, vždycky som sa taký zaskočil, viete, že tam taká ukážka je vôbec. Ale práve dokončíme prvú misu, takže zase ide byť ukážka, tak sa pripravte. The Sibyl's Car Dealership, Franklin Comsin. Viete čo, ešte nastane takú pohodinku. Aby bola sranda, bude tento diel dlhší trošku. Pretože zahajovačka musí byť dlhšia. This racist insulted me. Hey, what's up, bro? Who you calling a nigger? No, I'm not calling nobody a nigger. Wait, what the fuck? I mean, N-word. That's not cool, man. I don't say that. You fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist. That I could not have said better myself. But seriously, maybe he's not a racist. But I don't think that he is man enough for a car like this. Wait a second. This guy right here, him? Get him a hybrid. That's a real man's car. I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand. Money is an issue, eh? Money isn't an issue. This is the best part. Watch this when he reel him in. He gonna get all his full money. Watch this. Look, man, I gotta go. Hey, Simeon, I'm out. I'll holler at you, homie. It's the best part, man. So, Jimmy, are you sure you are man enough? Take the wheel and show me. Franklinovo najkrajšie auto, aké môže byť. Mal by to byť Mustang alebo Charger, teraz nie som úplne istý. Hlavne vypuj rádio, pretože nech sa aj púser so sračkami zvané autorské práva. Čo by sa mohlo dosť rýchlo stať, pretože vieme, že to je veľa licencovanej hudby v GTA 5. Who you trying to impress? Your auntie Denise with all that ass, nigga, she got ass. She grown, yeah. She grown into a fucking idiot. No, she's sexy. Ty buzerant! Sexy? No, nakoľko nigga. Nah, mad for the penis. That's exactly how I like my women. Man, shit, it's good. Brzdíš už. Držím ručnú, áno, to nebrzdí. Musíme robiť piču tento chlapík. Nacúvame krásne rovno do jeho záhradky. Tak ako by sa patrilo. Nie rovno do garáže dáme nejaké špeciálne auto, ktoré sa tažko... Nie, ja tam musím dokonca nacúvať do garáže, pretože do piči auto, ktoré mi nezmizne a nedá sa ukradnúť nikým iným. Man, fuck you, I'll see you at work. Oh, nigga, don't hate me, cause I'm beautiful, nigga. Maybe you got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick.
Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with. Nigga. A nigga. What? Dobre, musím si dať kinov herdkary spraviť, samozrejme, necháme mu brátku narásť. Práve som vám dneska ja dejkovú ukážku, dúfam, že sa na mňa nehnevate, aj keď je to taká jedna z dobrých ukážok, len si ich povedal. Prepáčte mi, ako mi to tam skočilo, viete, ten zlozvyk, keď to hrávate sám. Á, dobre, nesaraj sa. Predáda to tam, to rádio má trošku série, že tam ho počuť v pozadí. A tie better betu, ne? Dosť, pribereš, budeš tlsta. Vstaň a cvič. Franklin! Hey, what's going down, huh? The market, my boy. Liquidity's a bitch. Get over here so I can give you the new repo list. Alright, dog. I'll be around when I get a chance. Okay. Krásny kusik, keď vám na začiatku pridá tie peniaze, ktoré by ste mali dostať ako predobjednávkový kus. GTA Online je teraz možný, vlastne hasty. Ale ja sa s tým neviem ako srať, pretože toto nie je moje GTAčko, takže nebudem riešiť ako GTA Online. A ideme blbnúť. Ale hej, sa pustíme do ďalšej misie zase, sa nebudete. What the fuck are you doing, nigga? A nech nebudú policajti zdrnieme. No piči, všade sú policajti. Kurva! Viete, keď zavražíte niekoho na Černošskej ulici, tak je to veľký problém, hlavne v Amerike. Pretože tam není vôbec KKK klan. KKK klan. Alebo KKK. Čo je Ku Klux Klan. Skvá, nebudem tu radšej riešiť takéto veci. Radšej si zahráme na ISIS a nebudeme riešiť pičoviny, hej? Mačka. Toto bolo veľmi brutálne, čakám komentáre typu. On zabije 15 oných poligónov. Zabil tak 5 poligónov mačky, preboha, ako je to možné? Ten chlapec by mal zomrieť v pekle. Preboha, je to kurva hra, uvedomujete si to ľudia. Žiadne také narážky tu nechce vidieť. Sú tu zvieratá, ktoré sa budú zrážať proste. A ak tu budem vidieť také narážky a takú hroznú vec, že som spravil, len vďaka tomu, že som náhodou zrazil alebo tvoj kopol do mačky, ako pardon, je to pár... Pár pixelov, ktoré sú bezvýznamné. Zvierat v skutočnosti by som neudrel, som milovník celkovo zvierat. Mám rád mačku, mám rád všetky z druhých zvierat proste, ja nemám s ničím problém. Ale fakt, toto je vec, ktorá serie každého. A ako vieme, jeden známy youtuber s tým už mal problém, že zabil psa tam, strelil do neho, pretože well fucking shit, koho by napadlo, že budeme to toľký riešiť. Že zabil pár kúskov pixelov, ktoré sú v podstate bezvýznamné a nemajú žiadny vplyv na reálny život. Presne, ja ti ukážem prostredník. Toto vozím na smart, nech sa to reálne auto. Drba zriadne auto, takže... Alebo... Môžem spraviť takú jednu pičovinu, za ktorú ma asi nebudete mať rádi. Počkajte chvíľu. Ľudia, neverili by ste, čo nájdete pri nemocnici? Takéto fajnové obrnené autíčko, ktoré je jedno z mojich obľúbených z online-u. Áno, je to spravené... cez toto, ale to nevadí. Peniaze si tak nebudem čítovať nič iné, iba auta niektoré, ktoré sa nedajú tu na zohľad. Takže prepáčte mi, ale... Proste má to dačo do seba, ako nie je to cheat ani nič iné. Je to iba pridanie auta, ktoré sa nedá zohnať v tejto hre. A vám ho rád. Pretože je to veľké obrnené auto, ktoré je prakticky nezničiteľné. Ale to už sú detaily, do ktorých netreba zachádzať samozrejme. Musíte uznať ako takúto pičovinu. Kto by nemal chuť spraviť, aj keď natáča. Nakúsol vám Pavlo video, premiesol som sa ho pár metrov ďalej, spavnul som sa toto autíčko a mal by som sa dostať k tej ďalšej úlohe bez Simeona, ktorý je Bulgar. Je Bulhar, ale možno sa mýlim. Je možno, že sa mýlim, ja sa často mýlim o veciach, ktoré sa týkajú veci. Veľmi podobného typa. Taký kokot a tá parkovaná mieste niečo.
Nevystupuj z toho auta, to ti dovolil vys... Nastup do ňoho, ideme zaparkovať, som povedal. To si to nemalo odniesť, ale to nevadí. Do piči, to sa nedá zap... Do piči, odrapil som dvere. Počkajte, iba si ho fixnem. Áno, použijem fix. Pretože dvere by sa nemali dať odrapiť, ale prepáčte mi, že to takto robím. Mal by som zhynúť v pekle, že tak trošku podvádzam, ale no nevadí. Tam ide o príbeh, nie o to, ale o tie somariny, čo narobím. Nebudeme to riešiť. OK? Ale ďakujem vám. Viem tento diel aj taký trošku nudnejší, možno je to tým, že nie som taký úplne v dobrej, v dobrom stave to natáčať, som trošku nadrbaný a nasratý, nadrbaný ako nasratý zároveň, nahnevaný, naštvatý a všetko to dokopí. A zase som vám preskočil ukážku, ja nemusím. Setting starts game. Give me second. Chcem, aby ste videli. No tak to nevadí. Ja sa musím naučiť, prepáčte mi, ako uvidíte tú misiu, nebudete vidieť tie ukážky zrejme pri mne. Bola sa strašný čurák a preskakujem o ukážky a fakt ma to mrzí. Hey, wasn't that motherfucker who took the bike that S.A. Vagos dude? With the tattoo on his face and shit? Yeah, that was him. Vagos. I don't want no unnecessary bullshit here, alright? Dobre, dáme mi radu, že si môžem prepnúť do first person, keďže operujem. Ale to mi fakt nepomáha, pretože to je všetko digitálne a ja nemám rád digitálne. Ale je to pekné. Normálny človek by si zobral tamto, čo som tam zničil, ten Ford GT, ale ja si musím zobrať toto, pretože toto auto má svoju dušu a hĺbku a všetko. Nakoniec ho zaparkujem do garáže. Should be is the story of your life, asshole. Okay. Cause the auto asshole. Think this crazy motherfucker wants something. That is messed up. Chcete ulíchliť kúsok. Na druhú. Ja sa mám schladiť. Nie, prečo sa mám schladiť? To je fakt bomba ako ty. Nebojte sa, ja vám tu vôbec neudrbávam auta. Do piči, prilákal som sa pozornosť. Kurva! To som nechcel. Ešte nám ostalo takých 18 minút. A možno to nebude... Držu ho. Zase sú alertovaní, do piči tam už. Dobre, ukáže, vrátim sa po prestrihu, hneď tam budem. Na 150 krát, ale poslal som sa sem. Že som faktický čurák, ktorý furt posral. To už nepochopíte. Tom. Dáme sa si kus Battlefield zábavy. Dáme sa do krytu. OK. Nikomu nevadí. Mercy. You fucking get the hit, man. You on the fire. Dead man in the fire. Chubak do. Chubak de. Dark Souls to tu.
that nigga. Bust his ass. Check that door. They trying to mask him. Get that car and go. Get out of here. Jeden magos, ďalší magos, ďalší magos. Tak, teď to je cez piču brokovnice, aby to ti rátalo. Toto není možné, že som to práve spravil. Ako, toto by malo uznať podľa mňa. Toto by malo uznať môj reflex. Preto... Dobre, zase ukážem, keď budem naspäť. Som až taká piča, že zase chcípavam. Dosť už, už som si dal prestávku, už som to mal aj vypnuté. A znovu pokračujem v tom zjebávaní pičovi. Chcem 5 eur za to, za každý pokus, keď si chcípnem. Tejto. Milionárom. Ooh, bitch, get out of the way, get out of the way, bitch, get out of the way. Tam kryti ako svinia. Aha, toto máme mali už podpadovať benzín. Kurva ne. To radšej skipnem. Nie, nech skipnem. Chcem vidieť, aby ste videli, aká som piča. No nič. Prepáčte mi, ale prednes to už bude zrejme všetko. Lúčim sa s vami, Broad. Vidíme sa pri vašom dieli. Prepáčte mi, že tento diel bol na piču. Ale no, ďalší bude lepší. Lúčim sa s vami a čaute, čaute.